Dobrý deň prajem všetkým. Dovolte mi teda, aby som prezentoval niekoľko myšlienok, ktoré sa vzťahujú k navrhovaným zmenám v záchrannej zdravotnej službe na Slovensku. Nebudem hovoriť o vývoji posledných 20 rokov, nebudem hovoriť o tom, čo bolo, ani o tom, čo nás trápi. Skôr sa budem zameriavať na to, čo by malo byť, pretože vy viete veľmi dobre, ako to v našej záchrannej zdravotnej službe vyzerá. Čo vlastne chceme tými zmenami dosiahnuť? Akým smerom teda pôjdeme v najbližšej budúcnosti? A čo nás najviac trápi? A čo vlastne chceme to najdôležitejšie z toho systému a z tých zmien dosiahnuť? Cieľom je kvalitnejšia dostupnosť záchrannej zdravotnej služby. Jednak časová, jednak profesionálna. Stále hovoríme o dostupnosti záchranného zdravotného systému, pretože chceme naplniť očakávania občanov Slovenskej republiky, že dostanú kvalitnú a na čas, teda kvalitnú prednemocničnú urgentnú teda starostlivosť, že to bude na čas, že to bude podľa ich predstav, podľa tých najnovších poznatkov a skúseností, teda poznatkov vedy a skúseností praxe. Takým dôležitým cieľom, ktorému by sme sa chceli priblížiť, je riešiť a dosiahnuť dostupnosť záchranného systému do 15 minút, čo najviac pokrytia našej populácie na Slovensku. Cieľom je dosiahnuť, teda priblížiť sa k tým 90% v rámci tých 15 minút. Ak to chceme dosiahnuť alebo nejako vyjadriť, tak musíme naozaj vyjadriť nejakými ukazovateľmi. Takým základným ukazovateľom dostupnosti záchrannej zdravotnej služby je dojazdový čas. To je čas od zadania pokynu po čas na adrese, respektíve kontakt s pacientom. Ak sa pozrieme, ako jednotlivé posadky dosahujú tento čas, rýchla, teda lekárska, to dosahuje niečo pod 11 minút a naše RZPčky niečo nad 12 minút, v priemere celkovo dosahujeme čas 12 minút. To sa týka primárnych výjazdov, všetkých teda priorit KNM. Tento čas nie je zlý, ale ak chceme sa pozrieť na to ešte hlbšie, tak môžeme to vyjadriť aj inou formou a znovu dávame otázku, ako je to vlastne s tými 90% do 15 minút. Tu je histogram, ktorý nám ukazuje, že my tých 15 minút v 90% nedosahujeme v súčasnosti a že sa pohybujeme, ten 90. percentil je na úrovni 21 minút. Čiže z toho vyplýva, že máme ešte dosť veľa rezerv, čo musíme teda urobiť všetko, aby sme dosiahli ten limit 90 do 15 minút. Ak ideme ešte hĺbšie, tuto máme rozdrobené po prioritách KNM a vidíme, že ak si dáme tvrdší limit pre priority K, to je to červené, tak ani tu tých 90% nedosahujeme. A práve ide o priority K a N, ktoré by sme chceli dostať do tých 90% a 15 minút. To je najvyššia priorita minimálne pre K a N. Pre M prioritu môžeme rozprávať, tam to môže byť aj dlhšie, ale priority K a N sú pre nás rozhodujúce. Prečo vlastne je taký stav? 20 rokov systém neprešiel nejakými zásadnejšími zmenami. Akurát v roku 2019, respektíve 20, bola naša sieť záchrannej služby zahustená o 48 posadok RZPS, a ktoré do 70% sa využívajú na primárne výjazdy. Čiže ten účel alebo ten úmysel, ktorý bol na začiatku, sa minul naozaj účinkom. RZPS nám robia primárne výjazdy. Ak vidíme
Takže nič iné zásadnejšie sa v tom systéme neudialo. Vidíme, že tie priority káčkové zostávajú v podstate na tej istej úrovni. Za posledných 5-6 rokov sú na tej istej úrovni. Ak pozeráme na NK, tie sa nám pomerne, teda percentuálne znižujú alebo zužujú. A čo nám narastá? Narastá nám priorita M, ktorá dosahuje v súčasnosti do 70%. Kačko je do 5%, N-ko do 26%, do 27%, ale tie M-ka nám narastajú do 70%. A časť z nich, my hovoríme, že nepatrí do emergentnej starostlivosti a my odhadujeme, že okolo 10-15% týchto M-kových výjazdov by mohol robiť niekto iný, ale nie posádka ALS, to znamená či s lekárom alebo bez lekára. Lebo náš systém na Slovensku je postavený len na ambulanciách ALS. My nemáme BLS ambulancie. A to je výzvou, prečo tu aj mám, že ak chceme niečo zmeniť, tak jednou z tých priorít je zaviesť nový typ ambulancie BLS. Tým by sme vlastne odľahčili tento systém. My musíme odľahčiť systém od činnosti, ktoré do záchrannej zdravotnej služby nepatria. To v prvom rade neemergentné transporty musíme preniesť na niekoho iného, pretože to nemusia robiť ALS ambulancie. Aké sú nástroje na riešenie zmien? Nová sieť, lepšie rozloženie jednotlivých bodov staníc, typickým príkladom je Banská Bystrica, kde v prioritách K a N dosahujeme do tých 8 minút iba 20%. 20% do 8 minút dosahujeme. Všetko ostatné je nad 8 minút, pretože v Banskej Bystrici je všetko koncentrované na jeden bod. Ak by sme to urobili a rozložili tú sieť v Banskej Bystrici, to je taký konkrétny príklad, tak dosiahneme aj pri týchto kapacitách súčasných aj 90% pokrytia populácie. Len rozložením bodov. Potrebujeme dostať nové typy ambulancií, z nich je základný typ, to, čo my presadzujeme, najvyššia priorita je BLS ambulancia. To sa k tomu dostaneme. Ďalšie nástroje, ktoré pomôžu operačnému riadeniu, to je aj sieť, to je jeden z nástrojov, aj nové typy ambulancií. To všetko patrí jednoducho k nástrojom, ktoré pomôžu riadiť celý systém záchrannej služby. My musíme dostať po 20 rokoch konečne do systému väčšom rozsahu randevu ambulancie. My ich teraz spustili sme ich a prevádzkujeme 3 ambulancie v Košiciach, Žiline a v Trenčíne. Tie výsledky sú povzbudzujúce. Využitie a dostupnosť lekára na randevu v porovnaní s RLP ambulanciou je podstatne vyššia, o 30 až 40%. Dnes tu bude prezentácia o randevu kolegov z Košic, tak myslím si, že oni to ešte viac vysvetlia, ako to funguje, ale tie výsledky sú naozaj povzbudivé. My chceme tie randevu ambulancie minimálne v krajských mestách a na princípe, že kde ich je viac, tak ich bude menej a nahradia RLP ambulancie RV, teda nahradia v takom asi pomere, uvediem príklad, v Košiciach, kde máme 3 RLP, tak budú dve ambulancie RV. Čiže vlastne ušetríme jednu RLP ambulanciu, ktorá bude preklopená na RZP. Potrebujeme ďalšie typy ambulancií, aby sme odľahčili súčasný systém. Potrebujeme vytvoriť detskú mobilnú intenzívnu jednotku v Košiciach, Martine, Bystrici, Bratislave, minimálne 4, ktoré budú mimo siete a budú sa venovať transportu, medziklinickým transportom, teda sekundárnym transportom kriticky chorých detí. Budú si to všetko manažovať, riadiť pediatri, ktorí sú na to určení. Cieľ je jednoducho dostať tú kvalitu starostlivosti o detí na vyššiu úroveň, ako je teraz. Chceme vytvoriť ďalší typ ambulancie, to je to RLZP, rýchla lekárska zdravotná pomoc. Myšlienka je v tom,
že ak je málo vyťažená RLP za 24 hodín, tak to môžeme koncentrovať na prvých 12 hodín s lekárom a na druhých 12 hodín so záchranárom. Takto to funguje napríklad v Čechách. Veľa sme odkúkali, to všetko, čo rozprávame dnes a budeme rozprávať, sme veľa odkúkali teraz od našich kolegov z Českej republiky. Chceme vytvoriť ďalšiu ambulanciu RZP so špecialistami, teda špecializovanú RZP, kde tie kompetencie tých záchranárov sú na dosť silnej úrovni a blížia sa kompetenciám čiastočne a v určitých oblastiach kompetenciám lekárskych posadok, teda lekárov. Tak ako som spomínal AŠP, potrebujeme novú ambulanciu BLS a potrebujeme aj ambulanciu asistenčnej zdravotnej služby, ktorú tiež potrebujeme dostať mimo ostrú sieť. Cieľom je potenciálne, aby sa táto ambulancia venovala medziklinickým transportom. To je taká myšlienka pre budúcnosť. Aby sme aj tie medziklinické transporty, aspoň časť z nich, dostali z ostrej siete mimo, teda záchranku v úvodzovkách, a tým odľahčíme emergentný systém, pretože sú to plánované výkony. Teraz v tej ambulancii BLS my hovoríme, že časť tých výkonov naozaj reálne môže vykonávať ambulancia BLS, kde máme už určené materiálno-technické vybavenie, kde vieme, že by mal byť vodič, ktorý je rovnocenný vodičovi v RLP ambulancii alebo RZPS, a druhý človek by bol asistent prepravy, kde máme definovaný jasný obsah vzdelávania, tzv. Akreditovaný vzdelávací program, ktorý obsahuje všetko to, čo ten najnižší pracovník v úvodzovkách záchranár by mal vedieť o záchrannej zdravotnej službe a mohol by vykonávať činnosti, mať kompetencie také, aby zvládol menej naliehavé, respektíve neemergentné transporty. Je to prioritná myšlienka, je predovšetkým pre medziklinické transporty, plánované výkony, potenciálne aj pre primárne výjazdy, tam, kde nie je ohrozený život pacienta, vitálne funkcie, kde je pacient stabilizovaný. Tento zdravotnícky pracovník, pretože ho chceme mať ako zdravotnícky pracovník, by bol na úrovni, ak to porovnáme so zahraničím, na úrovni EMT, Emergency Medical Technician, čo je bežná prax v západných krajinách, kde je tá najnižšia úroveň toho záchranára, ako teraz my to chceme, a teda aj u nás. Ďalším príkladom je Česká republika, kde majú BLS ambulancii, konkrétne napríklad v Prahe, kde to už prevádzkujú 3. rok, idú rozširovať tú činnosť a my týmito vzdelávacími aktivitami a tými kompetenciami to posunieme minimálne na tú úroveň EMT. Nebudem môcť podávať lieky, žiadne IV vstupy, žiadne intramuskulárky, žiadne tabletkovú formu liečby, nič. Maximálne môže podávať kyslík, lebo to nás trápi hlavne pri medziklinických transportoch. Musí vedieť základné veci, čo sa týka prvej pomoci, zastavenie krvácania, imobilizácie, samozrejme KPR, resuscitáciu s použitím AED a podobné veci. Máme to dosť detailne definované. Samozrejme za prísnych indikačných kritérií. To je zásadná vec pri operačnom riadení. Tvrdé, nekompromisné indikačné kritériá zo strany operátorov, aby sme si nenarobili nejaké vážnejšie problémy. Čiže tam musí byť naisto stabilizovaný pacient, kde nejde o ohrozenie pacientov. Ďalšími nástrojmi na riešenie dnešnej situácie je to, že nevidíte tieto čísla, ja som si to dovolil takto viac zvýrazniť, to je množstvo hovorov, ktoré prichádza na našu linku tesne môjho volania. Ročne je to vyše 826 000 volaní. Z týchto volaní je preklopených na výjazdy 583 000, teda výjazdov, udalostí. A z toho vyplýva, že okolo 245 000, skoro 250 000 hovorov je takých, ktoré tam nepatria. Ak to očistíme o hovory operatívne,
prevádzkové, tak nám z tej analýzy vyplýva, že okolo 150 000 konzultácií ročne je takých telefonátov, ktoré na 155 nepatria. Ale naši operátori to teraz musia riešiť. Ale oni majú predsa nejaký limit 120 sekúnd, kde musia spracovať ten hovor a vyslať posádku, alebo nevyslať posádku. Naše operačné strediska nemajú iné nástroje. Má len nástroj, že príjme hovor, rozhodne sa, pošle alebo nepošle. Iné nástroje slovenský systém nemá, ale v zahraničí je to inak. A to sú tie nástroje, o ktorých hovoríme. My hovoríme, že musí byť zriadená nová linka 116-117 na základe odporúčaní Európskej komisie ešte z roku 2007, kde takéto linky sa odporúča vo všetkých krajinách Európy zaviesť. A my hovoríme, že časť týchto, už som po čase, hovorov musí byť preklopená teda na linku 116-117, kde je čas riešiť tieto stavy. Vychádza nám už teraz, že by tam mal byť psychológ 24/7 napríklad. Možno detská sestra, možno komunitná sestra pre chronických onkopacientov a tak ďalej. Ďalšie zmeny, ktoré treba riešiť, to som už spomínal, zavedením asistenčnej zdravotnej služby je možno vyriešiť športové zabezpečovačky, kultúrne, politické a tak ďalej, možno riešiť medziklinické transporty, vzdelávaniu a kompetenciám sa bude venovať Marian Hudák, toto nebudem rozoberať. Musí byť jasnejšia hierarchia v záchrannom systéme, čo sa týka postavení ľudí. No, aj o tom bude rozprávať, o diferenciálnej diagnostike a ponechaní pacienta. Toto všetko je v návrhoch, ktoré dnes idú. Čo je zásadné, smerovanie pacientov nebude, teda máme návrh, aby nebolo len do ústavného zdravotníckeho zariadenia, ale aj do normálneho zdravotníckeho zariadenia, to napríklad ku všeobecnému internému chirurgovi v poliklinike. No, keďže nemám čas, tak potom ostatné v kuloároch musíme sa venovať ďalším veciam, a to je predovšetkým zberu dát. To musí byť koncentrované na operačné stredisko, indikátorom kvality. Čo je dôležité, je toto tu, že musí byť nejaký subjekt zriadený na to, aby sme kontrolovali kvalitu systému, ako funguje systém. Čo záverom povedať, tých zmien je strašne veľa, naozaj 15 minút nie je možné všetko povedať. Ak budú nejaké otázky, ja budem rád teda na nich, ak budú, a rád na nich zodpoviem. Čo je však také dôležité, vlastne napísané na tomto poslednom slajde, pracujú veľa emócie, niektorí ľudia nechcú zmenu, niektorí váhajú, niektorí chcú, ale ja verím, že finálne sa nám podarí tento systém zmeniť. My ho musíme zmeniť. Ak ho nezmeníme teraz, tak najbližších 6 rokov sa nič nezmení a budeme pokračovať v tom systéme, ako máme. A to myslím si, že nikto z týchto ľudí asi nechce. Ďakujem pekne. Ospravedlňujem sa predsedajúcemu za predpovedanie.